Tak ja som sa prihlásila znova, pretože milujem také výzvy a no chceli sme vyhrať 500 eur. Chcela som hlavne ukázať, že mám naviac, ako som to predviedla minule. Ja som chcel ukázať, že viem komandovať. Že je panovačný. Liptovské špeciality patria k nášmu, tak, nášmu regiónu a tak varievame ich doma, jasné. To je naša tradičná kuchyňa. Máme to radi teraz si obdobie tlačenia kapusty, takže toto je zdravé. Super. Momentálne aktívne pracujem ako čašník. Čiže k Libu gastronomii máš blízko? Áno. Kde si čašník? Bare či v reštaurácii? V reštaurácii. No a čo? Ten penzín s reštauráciou. A čo tam najviac ide? Tak idú aj mesa, hrnicové halušky, pyrohy. Také robíme zemiakové knedle s udeným mesom, kapustou. No robí čašníka aj tie halušky. A najviac ide pivo. No. No, za ten rok mám to nové, že som si trošku zdvihla tieto súťaži sebavedomie. Nie však moc zase, myslím si, hej. Ale tak ma to donútilo porozmýšľať nad tým, že to mám v živote naozaj rada. A tak som sa šupla do kuchyne a povedala som si, no kto vie, čo to dá. A vystrelilo to celkom dobre, pretože myslím si, že sú moji kolegovia so mnou spokojní. Či? Ja neviem, ja som čašník. Čiže čo to znamená? Že vlastne vďaka mojej mame si potom si našla potom brigádu alebo ako to? Vďaka mojej mame som si aj našla brigádu, aj to, že viacej varím, skúšam zase nové veci. Aj odvahu, pretože ja som sa bála, tak je to iné doma variť pre ľudí. Môžem to aj pokaziť, aj takto zjedie, lebo majú radi. Ale toto je to niečo úplne iné pre cudzích ľudí a koľkokrát môžu sa mi vrátiť aj halušky a neviem čo a je to také. A tam si akože normálne kuchárka, či pomocná, či čo? Pomocná kuchárka, robím vlastne také ako brinzové halušky, také jednoduchšie jedla a prílohy. No, tak halušky sú tiež v podstate normálne no, jedla. No, prílohy šaláty, no lebo vlastne hlavný kuchár má starosti meso a ja s mesom tak až nemám také skúsenosti, ja nemôže kačky alebo také veci. Ale postupne asi sa dostaneš aj k tomu časom? No, tak chcela by som, ale je to, závisí to na tom, že ako bude situácia.